Svätý Izak vo svojej prvej homílii nás vedie k pochopeniu základov duchovného života. Pre človeka nasiaknutého Duchom sveta sú to neľahké odporúčania, ktoré si vyžadujú priam enormnú námahu pre ich uvedenie do života. Svätý Izak preto pre povzbudenie odhaľuje čosi zo svojej mystickej skúsenosti. Hovorí, duchovná jednota je odpečatená a neustály úžas plane v srdci spolu so žeravou túžbou. Z vytrvalosti v prikázaniach srdce dostáva potenciál pre túto jednotu. Keď je srdce a mysel, nús, očistené, zakusujeme úžas zo skúsenosti Boha skrze vieru. Je to naplnenie Ježišových slov, blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Duša skrze vieru takto jasne vidí Boha. Je to mystický moment, kedy zmysly nášho tela a duše sú umlčané a srdce je uchvátené ohromným úžasom. Vytrvalosť v dodržiavaní prikázaní vedie k rastu potenciálu nášho srdca vnímať túto duchovnú jednotu s Bohom. Aj keď si len ťažko dokážeme predstaviť tento duchovný zážitok, musí to byť niečo tak výnimočné, že preto svätý Izak len ťažko hľadá slova na jeho približenie. A nie je sám, ktorý hovorí o tomto ovoci rastu v duchovnom živote. Mnohí svätí otcovia popísali, hoci inými slovami, rovnaký duchovný stav, ktorý Boh dáva ako dar tým, ktorí prešli námahavou cestou očisťovania srdca a mysle. Aj keď azda chápu, že pre mnohých ich slová sa budú zdať nepochopiteľné, dávajú nám ich ako povzbudenie, aby sa nepodľahli pokušeniu, že sme povolaní k akejsi priemernosti. Rozprávajú nám o duchovných výškach, ku ktorým máme smerovať, a keď ich dosiahneme, úplne pochopíme, čo sa nám snažili sprostredkovať.